Není to tričko, som to ja. Neverili by ste, čo pre vás mám. Ďalšie videjko. Písali ste a veľmi nás to teší, že píšete, že dávate témy, lebo možno nás by nenapadli také fajné témy. A čo ideme dneska rozoberať je to, že ako závisí štýl jazdy od toho, ako máte motorku. No, táto téma je super, čiže ďakujeme za ňu a skôr to spojíme ešte s jednou témou, že aká motorka je dobrá v podstate na začiatok. Zásadná vec, na začiatok je dobrá motorka. Kúpte si. Je jedno akú, ale kúpte si ju. Keď si nekúpite motorku, nezačnete jazdiť. Poznám veľa akože motorkárov, ktorí vyprávajú, rozprávajú a už toto a už tamto a jednoducho 10 rokov nekúpi si motorku, jednoducho radšej si kúpte hociakú starú vraždu za 2 litre, ale jednoducho budete jazdiť a to je podstatné. Vtedy ste motorkár, keď jazdíte. Nie keď nejazdíte, keď o tom rozprávate a neviem ešte čo. Vtedy keď jazdíte, vtedy ste motorkár. Tak dobre, a témička teda, že ako závisí štýl jazdy od druhu motorky. No, závisí. Jasné, že keď budem mať, ja neviem, HDčko a budem na ňom vysieť jak sopel na Superšporte, tak to bude pri najmenšom komické. A keď budem mať, ja neviem, Superšporta a budem ho tlačiť pod seba, jak nejakú crossu alebo enduro, tak by to tiež fungovať nebude. Zásadná vec, fyzika funguje rovnako. Či mám Superšporta, či mám enduro, či mám naháča, či mám cestiaka veľkého. Jednoducho fyzika je rovnaká. Na tej motorke tá fyzika nepôsobí inak na RR ako, ja neviem, na GTčku. Hej, tá fyzika je stále rovnaká. Čiže základné veci, všetky pravidlá platia pre motorky bez v princípe rozdielu toho, aký je to druh motorky. Ale to, ako mám motorku, vlastne súvisí aj s tým, ako tú motorku používam. Keď mám crossu, jasné, že budem behať v bahne na nejakej dráhe alebo niekde skrátka mimo cesty. Hej, keď mám Superšport, asi budem lietať po okruhu. Keď mám možno nejaké cestovné endurko alebo veľkého cestiaka, tak budem cestovať. Keď mám na háčike, tak sa chodím občas len tak voziť, občas sa vyblázním. Jednoducho súvisí to aj s tým, že čo vlastne s tou motorkou robím. A s tým súvisí štýl jazdy. Čiže na čom sa jazdí v podstate kvázi keby najľahšie. A s tým aj otázka, že aká motorka je dobrá na začiatok. Ľahko sa jazdí na cestovnom endurku, respektíve najjednoduchšie sa jazdí na cestovnom endurku, alebo možno na nejakom takom naháči, ktorý není nejaký extrémne športový. Hej. Čiže na motorke, kde mám taký spriamenejší posed, nohy nemám nejak extrémne skrčené v kolenách, nemám ich nejak extrémne vzadu, ani strašne vpredu predkopané. Nemám rajdy, že visím na nich jak prádlo na šnúre, hej, ale mám ich normálne takto pred sebou. Na takejto mašine sa mi bude fungovať asi najlepšie a najjednoduchšie, pretože je kvázi tá ergonomia, ten posed na tej motorke je najbližší tomu, čo je človeku prirodzené. Hej. Keď budem mať Superšporta, nohy mám pokrčené vysoko vzadu, za sebou chodidlá, ruky pod sebou, navalený na predku, s tým sa mi bude začínať určite náročnejšie. Nehovorím, že sa to nedá, alebo že je to zlé. Jednoducho, keď si chceš kúpiť Superšporta, tak si jednoducho kúp. Hej, tá motorka sa si musí ľúbiť, páčiť, vtedy s nej sa budeš tešiť, ale najjednoduchšie sa bude fungovať na tom endurku, pretože riding mám pred sebou, jednoducho má možnosť nejakého pohybu, je to pre mňa aj pohodlné, je to pre mňa prirodzené. Hej. Ten štýl jazdy, v čom je rozdiel, hlavne teda dajme tomu v prejazde zákrut, respektíve v technike toho náklonu. Brzdíme v princípe veľmi, veľmi podobne, k tomu sa tiež dostaneme, tá akcelerácia a nejaké manevrovanie je v podstate úplne rovnaké s každou jednou motorkou, hej, lebo fyzika je rovnaká, tak jak som povedal. Povedzme si teda o tom endurku. V rámci tých zákrut nepotrebujem nejak extrémne so sebou pracovať a hýbať telom. Jednoducho, keď mám pohľad, keď mám dobrú pozíciu tela, tá vnútorná lakeť, hej, keď idem dajme tomu do ľavotočivej zákruty, jemne pokrčená, hej, padne mi rameno, celý sa natočím v smere zákruty, kulinček
a pozerám sa tam, kam chcem ísť, nič viacej mi netreba. Hej? Čiže tá práca s telom nemusí byť nejaká extrémna. Bacha na endure, nekrížiť sa v zákrutách, hej? Neotlača sa ani na iných motorkách. Hej? Ale na endure tiež, hlavne keď idete po ceste, neotlačať sa. O otlačaní sme si hovorili, to je iné videjko, kto chce vidieť, pozrite si to, neviem, to je Motobludy 1, 2, myslím, alebo 3, niečo na začiatku. V rámci brzdenia úplná normálna vec, jednoducho to, čo sme si zase povedali, pri brzdení to zase platí, pri tom endure tiež idem na tie brzdy, používam ich obidve, v nejakom teda pomere, samozrejme primhrá tá predná brzda, musím tam mať nejaký nábeh na tú brzdu, čiže nemôžem po nej hamsnúť, čiže všetky tie základné veci samozrejme platia. V rámci nejakého zrýchľovania alebo manevrovanie je s endurom relatívne ľahké, hej, aj keď máte možno veľké cestovné enduro, napríklad GSO, hej, tam tá ergonómia, hovorím, a na druhej strane aj váha motorky, keď je veľká, není dobré, ale pozor, je veľmi dôležité, kde tá váha je sústredená, hej, keď to ťažisko je vysoko, tak tá motorka padá, je ťažšie ovládateľná, keď to ťažisko je nízko v strede motorky, čo najviac v strede, tak jednoducho tá motorka sa ovláda jednoduchšie. Hej. Čiže aj na tom endure, jednoducho s veľkým cestovným endurom viete sa zvrtnúť na 5 metroch na polomere takomto, jednoducho funguje sa s ním relatívne jednoducho. Ďalší druh motorky, poďme na športovú motorku. Tam je to náročnejšie, v zákrutách potrebujete pracovať viacej telom na superšporte. Jednoducho musíte ísť vrchom tela hlavne, hej, celý sa viacej prikrčiť, byť viacej zalahnutý na tej motorke, dávať aj hlavu dole, lakeť smerom ku kolenu. Celkovo na tej športovej motorke je to skôr o tom, že sa jazdí okruhy veľkej rýchlosti a tam vyslovene sa dáva to ťažisko donútra zákruty a čo najviacej dole, čiže to krásne vidieť, že aj to vysadnutie, ako nemusí tam byť nejaké, že fakt, že visíte strašne na tom, jak sopel, ale aspoň na pol zadku by to tam jednoducho malo byť, koleno trošku otvorené a nezabudnúť ten vrch tela dať donútra von, netlačiť tú motorku pod seba a jednoducho bradu hore, zaláhnutý celý, tá vonkajšia ruka obupína, ako keby je nádrž a tá vnútorná ruka jednoducho je zohnutá, lakeť smeruje ku kolenu, hej, a brada jednoducho hore, ale celý ste zaláhnutí na tom. Toto je náročnejšie urobiť, lebo chce to viacej energie alebo viacej času veľakrát, záleží samozrejme od človeka, od toho jazdca, ale je to trošku náročnejšie pobrať túto techniku. V rámci brzd Supersport vyslovene je motorka taká, ktorá už viac menej vyžaduje jazdca, ktorý niečo vie, lebo tá motorka dokáže veľmi, veľmi veľa, ale potrebuje jednoducho aj človeka, ktorý to dokáže využiť. Hej. Na Supersportoch v rámci brzdenia tiež v podstate fyzika platí, ale na superšportoch veľakrát sa dobrzduje ešte v náklone. Tam už je veľmi aj dôležité mať ten obrovský cit pre tú brzdu, že keď idem teda na tie brzdy, najprv idem v podstate dosť z hurta, keď brzdím, aj keď to není, že hamsne potom, tiež tam musím mať nejaký nábeh, ale viem ísť na to relatívne ostro, hej, ale zase potom už keď ťahám tú motorku dole do zákruty a ešte dobrzďujem, musím tú brzdu povolať veľmi, veľmi opatrne, jemne, lebo jednoducho keby som ju zrazu pustil, tak jednoducho dojde mi k nežiaducemu prenosu váhy a odľahčeniu k tomu predného kola a jednoducho padnete na predok, takže aj s tými brzdami, už keď chcem toto robiť s tým superšportom, využiť to, čo tá motorka dokáže, tak potrebujem byť lepšie jazdiť a tým pádom je to kvázi akoby také náročnejšie alebo ťažšie fungovať na športovej motorke. Krosa ako taká, ona je podľa mňa super na učenie, pretože beháte po tráve alebo po nejakej hlinke, blatku, keď sa tam váľate o zem, tak to jednoducho neboli tak aj na asfalte, neodrete sa a tam s tou krosou jednoducho pádáte, ale tým sa učíte, to je super. Hej. Čiže pokiaľ na to máte priestor, čas, tak jednoducho tá krosa je super vec, lebo je ľahučká, viete si to zdvihnúť, znova naštartovať a ideš. Tam samozrejme tá technika je iná, veľa sa tlačí motorka pod seba jednoducho, využívajú sa hlavne kolaje, čo sú tie rigolčeky vyjazdené v zákrutách a tlačí sa to pod seba, dáva sa tam noha dopredu, peta, jednoducho niečo podobné, jak na superšporte máš to kolienko, tak jednoducho na tej krose máš tam tú nohu a podľa toho si funguješ a vieš zhruba, kde s tou motorkou si.
Na tej krose, čo sa týka brzdenia, veľa sa používa zadná brzda, predná trošku menej, je to tam tak trochu naopak, pretože keď ti blokne zadok, tak jednoducho stále sa ti šmíka na tej krose, je to normálne, že sa šmíkaš stále a že to lieta celé. Tá predná brzda skôr slúži na také, nechcem to povedať, že tam na hovno, není tam na hovno, používa sa aj brzdy sa aj prednou, ale jednoducho, ako keby som si tú cestu dal tak naopak, hej, že príjme tá zadná a dobrzdujem prednou. Jasné, že keď mám tú motorku postavenú a viem, tak môžem ísť na tú brzdu viacej, ale jednoducho musím dávať bacha, aby mi to potom neušlo na predku. To by boli krosy. Naháč je veľmi podobný, keď není nejaký extra športový a nakopaný napredok ten jazdec, je veľmi podobný ako to endurko, čiže tiež to je celkom good, ale hovorím, záleží od tej ergonomie. Iný naháč je, čo ja viem, R1200R a druhý iný naháč je R1000R či S1000R alebo ja neviem, Super Duke R-kový alebo niečo naozaj akože športové, hej, takže tam skôr je ten štýl podobný jazde na superšportovej motorke ako tomu enduro, hej, čiže tam záleží veľa na tej ergonomii. Ostávajú veľké cestiaky, tie motorky sú ťažké, veľké, veľakrát ich jazdia jazdci, ktorí už majú niečo odjazdené a fakt sú to pohodlie, ale veľakrát ja mám skúsenosť s týmito ťažkými cestovnými mašinami, že aj keď tí chalani veľakrát jazdia relatívne dlho, alebo si to myslia, že majú veľa najazdené, jednoducho, že není to úplný začiatočník, tak veľakrát jednoducho ten jazdec povie, to je strašne ťažká motorka, to sa s tým nedá, však vieš, ja som mal iné motorky a tam sa to dalo, ale s týmto to nejde, to je blbosť. Dneska sa nedovolí nikto vyrobiť motorku, ani cestovnú veľkú, s ktorou sa jednoducho nevieš zvrtnúť, ktorá keď otočíš zápestní, že nejde. Hej, to jednoducho také motorky nie sú, dneska sú motorky, ktoré fungujú. Hej, ako nehovorím o nejakých čínskych šitoch, ale jednoducho normálne mašiny skrátka fungujú. Či je to supersport, či je to naháč, či je to enduro, či je to cestiak, či je to chopper, aspoň dačo jednoducho to funguje na podvozku, na brzdách tak. Takže tie veľké cestiaky sú také menej obratné endurka, ale stále sa to celkom dá, ale je tam naozaj veľká váha a ten jazdec by fakt, že mal vedieť aj používať svoju váhu na to, aby tú motorku dokázal stabilizovať, aby jednoducho vedel pracovať telom. Hej, na tej motorke to je dôležité, lebo potom ho tých x stoviek kil na tých kolesách jednoducho niekedy to človeka prekvapí a vyvalí sa s tým a keď sa zválate s nejakým Goldiasom alebo s nejakou Ultrou alebo s nejakým GTL-om, tak to je prdele, ak keby sa valil párny valec, hej. Takže je to niekedy aj dosť komické, ale je to zlé, potom to piati dvíhajú boha so žeriavom a neviem čo, takže takéto motorky funguje sa na nich tak, ako som povedal, na začiatok a nič moc dobre, hej. Posledná kategória, možno nejaké čopríky alebo cruiseríky. Veľa ľudí si toto kupuje len kvôli tomu, že však ja idem tak pomaličky, lážo, to neznamená, že na takých motorkách nepotrebujete vedieť fungovať. Paradoxne, podľa môjho názoru, tieto kategórie motoriek sú na tom asi najhoršie, čo sa týka funkčnosti a jazdných vlastností. Jednoducho tie motorky, nechcem povedať, že nefungujú, ale nemôžem vôbec porovnať, ja neviem, obyčajného naháča úplne tej najnižšej triedy s nejakým chopperom. Jednoducho ten chopper sa už tou stavbou celkovo, hej, relatívne veľký sklon, vidlice, dlhá vidlica, rám, hej, nejaký trojuholníkový, je to dlhé, jednoducho najradšej by to išlo rovno, nechce to moc zatáčať, brzdiť už ani nehovorím, hej, lebo to má 350-400 kg, vpredu jeden malý kotúčik a hej, a dobrzdil si. Ale práve takáto motorka jednoducho tiež potrebuje človeka, ktorý už nejakú šajnu o tých motorkách má, vie, čo si môže dovoliť a rozmýšľa dopredu, lebo jednoducho to, čo ubrzdí možno na naháči, nemá šance ubrzdiť s tou veľkou motorkou, hej, lebo jednoducho aj tak tam mám na tých brzdách len tie dve kolesa v podstate jedno, hej. A ďalšia vec je čopre, tam je primárna úloha tých motoriek je skrátka krásne vyzerať, hej, byť krásne, pekne bublotať a puk, idem si 80 alebo kilo, hej, niekde spokojne, ale jednoducho nikto to nestáva
prioritne na to, aby to jednoducho držalo v zákrute, aby to brzdilo čo najlepšie, a neviem ešte čo, to jednoducho tie motorky na to stávané nie sú, ale o to viacej musí mať v hlave ten jazdec. Nejazdí sa na tom rýchlo, ale treba vedieť rozmýšľať. Hej, ten chopper veľakrát dostanem aj možno ako nie vyjazdený človek, dostanem na hranicu schopnosti, lebo dajme tomu, už tam mám stúpačku zaberenú v asfalte a jednoducho viacej tú motorku nezložím. Hej, aj keď možno by ten podvozok a rám ešte pobral dačo, ale jednoducho tá ergonomia to nepustí a jednoducho už keď to mám na stúpačke a neviem zatočiť viacej a mám vysokú rýchlosť, tak už tam môžem ísť tak do prdele a letiem od cesty. Takže v rámci náklonu na čopri tie nohy mám pred sebou, tiež na to treba trošku zvyknúť, veľakrát ruky sú hore, záleží už potom od štýlu celkového. Tiež nie je nejaká extra výrazná práca telom, ale dosť neprirodzené je mať nohy pred sebou, aj ruky pred sebou, hej, a držať takto rovnováhu, hej, to je, keby ste sadnite si na feedloptu, dvihnite si nohy a buďte takto, hej. Je to o mnoho ťažšie, ako keď tie nohy máte pod sebou a ruky takto pred sebou. Čiže nie je to úplne prirodzená pozícia tomu ľudskému telu a preto hovorím, ten človek mal byť rozumný, ktorý na tom jazdí a vedieť, že aké kila tam má na tej motorke, koľko mu trvá dobrzdiť, a do akého náklonu si vie ísť s tou motorkou, vie si to dovoliť a čo tá motorka jednoducho zvláda, čo už jednoducho nezvláda. Hej, a podľa toho jazdiť. Čiže na začiatok tiež moc nie. Dostali sme sa k tomu, akú motorku na začiatok. Prvá vec, nekupujte si motorku, ktorá je ťažká. Aj keď tá váha je relatívna vec, no není relatívna váha je váha, ale záleží aj, ako som povedal, kde tá váha je sústredená, že kde je ťažisko. Ďalšia vec. V-čkový dvojvalec na začiatok není príliš dobrá voľba, aj keď dneska už to je v rámci vstrekovačiek celkom dobre odladené, ale ide mi to? Nejde mi to? No to bolo prúser, keby to ide. No dobre, v rámci strekovania tie V2 už sú celkom také vyhladené, čiže není to ako kedysi také nejaké extra kladivo, hej, že mám V2 nejakú naháča alebo nejakú nehovoriť superšporta. Čiže ideálne dajme tomu radový dvojvalec, lebo jednoducho ten motor nie je ťažký, má celkom dostatok výkonu, vie byť aj relatívne vyhladený, záleží, jak je tam, či je tam tá klukovka rozhadzaná, alebo není tam klukovka rozhadzaná. Keď je tá klasika, je to také jemnejšie, vyhladenejšie, keď to je rozhadzané, tak to má taký trošku väčkový charakter, ale zase to má krásny zvuk. Ale radový dvojvalec je celkom good, pretože není ťažký, má celkom dostatok výkonu, aj pri možno väčšom objeme nebáť sa aj skľudne do nejakej 800 dvojvalcovej úplne v pohodičke, hej, aj na začiatok. A hľadať cestovné endurko alebo naháča. Naháč má oproti cestovné endurku aj výhodu, aj nevýhodu v tom, že fučí. Výhoda na naháči, že fučí, je to, že cítiš rýchlosť. Keď jednoducho na teba fúka, tak už vieš, že letíš a prirodzene máš tendenciu ísť už potom trošku pomalšie, lebo už ti to je nepríjemné, možno ideš 40 kg a vidíš, že ťa nafúkuje. Tiež není naháč ako naháč, lebo tá aerodynamika je tam niekde dobre zvládnutá, niekde nie až tak dobre zvládnutá. Endurko, to, že má štít, jednoducho väčšinou teda má štít nejaký, niekto menší, niekto väčší, ale je to pohodlnejšie, čiže je to výhoda, nefúči, je mi to príjemnejšie, ale zase, keď som není skúsený a letím, tak tú rýchlosť až tak necítim a možno sa zbadám, keď sklopím zrak, poviem si, do šitu, 1.8 naložené, zákruta predo mnou, stihnem sa tak poškrabať a letím venka. Takže na začiatok asi toto. Čo ešte k tejto téme? Čiže možno nejaké zhrnutie. Je rozdiel, akú motorku mám a ako na nej mám jazdiť. Hej, je rozdiel. Ale fyzika platí na každej motorke úplne rovnako. Čiže základné veci, čo sa učíte, čo sme si aj niektoré veci Motobuilda hovorili, to platí, či mám cestovné endurko, alebo či mám športovú motorku, alebo mám nejakého čopra. Jednoducho, keď idem do zákruty a tlačím motorku pod seba, tak je to na figu. Jo? Keď skočím po brzde, tiež to je na figu. Či mám čopra, či mám superšporta. Čiže základom je mať skill ako jazdec, mať schopnosť vedieť to ovládať. Samozrejme, motorka zase na začiatok zhrnutie,
Povedali sme si, čo najľahšia motorka, možno radový dvojvalček, kľudne naháč alebo nejaké cestovné enduro. Nekupovať si na začiatok superšporta, ťažkú cestovnú motorku alebo nejakého veľkého čopra. Nehovorím, že na tom sa nedá, dá sa. Je ich ľudí, ktorí začínali na, ja neviem, 1,5 litrovej motorke V2 a sú tu, hej, a žijú a fungujú si, hej. Ale pokiaľ chcem jednoducho, aby mi to išlo čo najlepšie, čo najjednoduchšie, aby som sa čo najmenej válel po zemi a aby som s tou motorkou nezápasil, treba pri tom výbere tiež rozmýšľať. Takže asi všetko, čo by som vám ešte, toto som zabudol. Dovidoupo.